Tak, vážené dámy, vážení páni, príjemný pekný deň, som veľmi rád, že ste prišli na tento tlačový briefing, ktorý sa koná práve k rekonštrukcii, ktorá predbieha pred Priorom. Jedná sa o prvú etapu v rámci revitalizácie tohto priestoru. Treba povedať, že tento priestor berieme komplexne, to znamená, že my sme už začali práve, či už je to Berlínsky múr, ktorý sme sem priniesli a spravili také námestie Slobody, ktorá v tejto časti, či už je to statická doprava, ktorá bola z tohto miesta vlastne presunutá na druhú ulicu, na Palárikovú, a tým pádom vlastne vytvoríme aj priestor pre vysunutie prevádzky, pre tzv. Parklet. Dneska vlastne sme spojili taktiež autobusovú zastávku, ktorá bola na Palárikovej ulici, a preniesli sme ju sem. To znamená, že robíme tu viacero opatrení. Takéto úplne, že finálne riešenie by malo vzniknúť z architektonickej súťaže, ale k tomu sa určite ešte dostaneme potom. Poďme teda naspäť, čo sa deje práve na tomto území. My to sme vlastne v prvej etape revitalizácii. Celá táto obnova je dneska vo výške približne 240 000 eur bez DPH. Začali sme v podstate s rekonštrukciou, a keďže sa nachádzame v centrálnej mestskej zóne, tak sa dalo predpokladať, že tu bude prebiehať aj archeologický výskum. No a k tomu vám už teraz viacej povie pán Peter Bednár, ktorý teda tento výskum vykonáva. Pán Bednár, poďte. Dobrý deň. No, dostali sme možnosť konečne normálne, regulárne skúmať tento priestor v centre mesta, pretože doteraz, hoci tu v 70. a 80. rokoch prebiehala intenzívna stavebná činnosť, tak tie výskumy nezodpovedali rozsahu tých stavieb. Tu nás skúmame síce pomerne malý priestor, ktorý bude zničený alebo porušený pri sadení stromov, ale teda priniesol ten výskum už teraz, vieme, že priniesol dosť dôležité poznatky o zástavbe alebo využití tejto časti mesta. Aké sú to poznatky? No, doplním vám tie poznatky, ktoré máme z Tržnice, z výskumu na nádvorí Tržnice, kde to bolo teda husto osídlené od včasného stredoveku. Tu máme na rozdiel od tej Tržnice aj staršie nálezy. Podarilo sa nám v pondelok odkryť hrob zo staršej doby bronzovej, približne 3600 rokov starý. Takže tento priestor bol využívaný aj v staršej dobe bronzovej, a pravdepodobne tu v tomto priestore pred nami smerom k hradu a teda k ulici pri synagóge sa rozprestialo veľké pohrebisko, pretože ďalšie starobronzové hroby poznáme zhruba z toho priestoru, jak sú hodiny v pešej zóne. Hovorili ste, že v minulosti vlastne už sa tu robili nejaké archeologické, zrejme to bolo možno také len narýchlo, keďže sa to nič neobjavilo až teraz? To bolo také narýchlo, to nebolo, že by sa nič neobjavilo, objavilo sa, len sa zachraňovalo pred buldozermi, a keďže išlo socialistické investičné stavby, tak nebola taká možnosť to riešiť komplexne v predstihu s dostatočným časom. A našli ste už pred výstavbou Priora hroby? Pred výstavbou miesto, kde stojí bývalý Prior, nebolo skúmané. Čo bude s tými nálezmi teraz? Tie nálezy sa zdokumentujú, čo sa dá odniesť, to sa odniesie, a bude sa s tým pracovať u nás v laboratóriách. Okrem toho hrobu sa čo ešte našlo? Okrem toho hrobu tu máme nejaké zásobné jamy z včasného stredoveku, z 9. a 10. storočia, jednu stredovekú jamu z 11. a 12. storočia, tiež zásobnú jamu, no a potom zo pár novovekých jam a základové múriva a pivnice dvoch domov z konca 19. zo začiatku 20. storočia.